Ahojte všetci, s vami je Michála a dnes budeme prerábať našu starú masku. Myslím, že si pamätáte, aká bola predtým ešte dávno. Takže dnes budeme ju robiť bielo-čierno, takto. Ja už som začala a teraz budeme dorábať. Dám na X3. Hotovo, takáto maska nám vyšla. Budeme ju ešte ozdobovať, že by som ju nejak dala na tvár, nie. Čakajte, takto ju budem nosiť. Prepáčte, že si dávam nohu, lenže ma bolia nohy. Takže takto vyzerá. Idem pre korálky. Toto je všetky veci. Budeme robiť na masku ozdobky. Máme tu korálky. Takto šnúrku a ešte také dve, ktoré som už mala na maske. Ideme na to. Teraz dám zas X3 a budete pozerať, ako toto všetko. Prečo tu mám lepiacu pasku? Dobre, idem dať X3. Okay.
hotová, macka je hotová, lenže trocha mi je malá. Neviem, čo mám s tým robiť. Prosím, pomôžte mi. Ja neviem, čo mám s týmto robiť. Je mi malá. Neviem, prečo to tak vyšlo. Ešte tu. Ja neviem, prečo to tak vyšlo. Neviem. Viete, všetci, už som všetko vymyslela. Som dala, urobila guzlík a som dala takú lentu. A už som mi konečne všetko drží. Aj som robila väčšie. Šnúrku som urobila väčšiu a teraz sa mi to ideálne drží. Neveríte. Teraz len odstrihnem. Bude hotovo. Ja som myslela, že už koniec. Bude treba novú kupovať. Ale nie, ja som to zachránila. Ja som strašne rada. Hotovo. Ešte hovorte do komentárov, čo by som mohla robiť. A dačo urobím. Čo bude viac, to aj urobím. Prosím, dajte mi prosím odber, like a dačo napíšte do komentárov, čo by som mohla ďalej robiť. Pre vás to bolo pár minút a ja som to robila hodinu. Takže bola by som rada, keby ste mi dali odber a like. S vami bola Michala. Ahojte.